V týchto dňoch mesto dokončilo práce na rekonštrukcii chodníka na Matúškovej ulici. Chodník má dĺžku 125 metrov a približná výmera opravy je 330 metrov štvorcových. Chodník bol dlhodobo v zlom stave, ten starý asfalt bol rozpukaný, rozpraskaný, tvorili sa časté výtlky a občania sa na tento chodník častokrát sťažovali. Vymieňame celoplošne asfaltový povrch za nový, zároveň vymieňame aj obrubníky obojstrane a upravujeme existujúce vjazdy. Finančné prostriedky, ktoré sú na tento chodník rozpočtom vyčlené, sú vo výške 16 000 eur. Chodník na Matúškovej ulici je pre mesto strategický, lebo prepája mestskú časť Medzihradné a sídlisko Banisko so Starým mestom. Krajskí poslanci rokovali na svojom 21. zastupiteľstve prostredníctvom videokonferencie. Schválili na ňom štvrtú úpravu rozpočtu a tiež prijatie návratnej výpomoci od Rozvojovej banky Rady Európy vo výške 10 miliónov eur. Župa bude z toho v budúcom roku financovať investície a tiež predfinancuje projekty, ktoré budú realizované z európskych investičných fondov. Financie pôjdu napríklad na stavebné úpravy sociálnych zariadení či škôl. Zastupiteľstvo schválilo aj návrh na vymenovanie 13 riaditeľov zariadení sociálnych služieb a jedného kultúrneho zariadenia v pôsobnosti kraja. Poslanci tiež zobrali na vedomie informáciu o projekte Inteligentný a lepší žilinský samosprávny kraj či správu o pripravenosti kraja na verejné obstarávanie poskytovania služieb prímeskej autobusovej dopravy. Dva hlasy chýbali na schválenie etického kódexu, ktorý mal riešiť základné princípy správania volených zástupcov. Takýto etický kódex je súčasťou inštitúcie vo väčšine žup v mnohých mestách i obciach. Policajti v Dolnom Kubíne stotožnili muža, ktorý mal neoprávnene použiť platobnú kartu na drobné platby. Obvinený je stíhaný na slobode. Muž mal 14. novembra vo večerných hodinách na sídlisku Brezovec nájsť platobnú kartu. Na druhý deň mal touto platobnou kartou vykonať 8 drobných platieb v celkovej výške viac ako 68 eur. Vyšetrovateľ 40-ročného muža z okresu Nové Zámky obvinil z prečinu neoprávneného vyrobenia a používania platobného prostriedku, elektronických peňazí alebo inej platobnej karty. Polícia upozorňuje obyvateľov na obozretnosť a na základné pravidlá bezpečného používania platobných kariet. V tejto súvislosti polícia odporúča občanom, aby si pravidelne kontrolovali, či majú platobnú kartu pri sebe. Ak zistíte jej stratu alebo odcudzenie, okamžite to nahláste finančnej inštitúcii, ktorá kartu vydala, z dôvodu jej zablokovania a v prípade krádeže nahláste túto polícii. Zároveň platí, že PIN kód si netreba zapisovať na platobnú kartu a je lepšie ho nenosiť spolu s kartou na jednom mieste. Pri výbere peňazí z bankomatu si strážte svoje súkromie, vyberte si bankomat, ktorý je dobre osvetlený a dávajte pozor, či vás niekto nesleduje príliš zblízka.